Dnes si spravíme španielské tačky. Neviem, k tomu potrebovať bravčové mäso, klobásu, švarcvaldskú šunku alebo parmu a dve vajíčka. Mäso nakrájame na plátky a vyklepeme na tenko. Mäso si okoreníme a osolíme. Potrieme horčicou. Dáme si švarcvaldskú šunku, jeden plátok, na to dáme uhorku zavaranú, vedľa toho dáme vajíčko a vedľa toho klobásu. Urobíme si rolku. Do palmice dáme olej a vtáčiky opražíme z každej strany.